Kel je skvelá listová zelenina, z ktorej sa dajú pripraviť čipsy, polievka, šalát alebo výborné kelové fašírky. Dnes si ukážeme, ako pripraviť klasický kelový prívarok. Najprv odstránime tvrdé časti listov, aby sa kel varil rovnomerne. Listy nakrájame na tenké rezance a sparíme vo väčšom hrnci s osolenou vodou a bobkovým listom. Kým sa kel sparí, pripravíme si záprašku. Na masle orestujeme hladkú múku, zalejeme ju studeným mliekom, miešame, kým nezískame hladkú konzistenciu niekoľko minút, aby bola múka lepšie stráviteľná a tiež tak odstránime surovú múčnu chuť. Na záver pridáme prelisovaný cesnák, ktorý záprašku krásne prevonia a tak ju vlejeme k sparenému kelu, kde nám ostalo asi deci vody. Prívarok môžeme zjemniť smotanou pre krémovú konzistenciu alebo ho necháme bez smotany v ľahšej verzii. Podávame ako prílohu alebo ako u nás na Záhorí s gulášom a krajcom čerstvého chleba.